Krista, už aj so snehom. Čo sa tu stalo? Decká, som doma. Teraz som tu. Fácil, fuj. Idem. Dobre. Zloženie receptúra, design, marketing a dokonca jeho chuť. To bolo moc perfektované. Dobre. Čo sa deje? Ty si jej dovolila piť energy drinky? Čo? Nie, ja som ich iba nechala v kuchyni, pretože potom s nimi plánujem natáčať. Nie. Chcem pozrieť. OK. To prejde za chvíľku. Hej. Tak na to sa pozrieme. 2,000 years later.